Naposledy sa v našom farskom kostole slúžila verejná svätá omša 10. marca. Dobrou správou je, že dekanovi Stanislavovi Garajovi sa podarilo zabezpečiť techniku, aby kňazi opäť mohli slúžiť bohoslužby pre veriacich. Tí si ich budú môcť pozerať v priamom prenose na internete. Farnosť Bánovce sa v týchto dňoch intenzívne usiluje aj o to, aby vám mohla sprostredkovať slávenie svätých omší z nášho farského kostola Najsvätejšej Trojice prostredníctvom internetu, internetovej kamery. V posledných dňoch naozaj intenzívne na tom pracujeme. Nachádzame sa v situácii, kedy je všetko pripravené po tej hardwareovej stránke. Jediný problém, ktorý teraz riešime aj po skúšobnej prevádzke, je ešte dotiahnuť do kostola čo najsilnejší internet, tak aby tie prenosy mohli byť spoľahlivé, mohli fungovať. Mali sme jeden skúšobný prenos, ale nedopadol žiaľ dobre kvôli internetu, tak ja verím, že dnes je štvrtok, v piatok, možno v priebehu týchto dní sa podarí zabezpečiť silnejší dátový tok a budeme môcť prostredníctvom internetu vám prenášať aj sväté omše, respektíve iné pobožnosti slávenia z tohto nášho farského chrámu a byť aj takto spoločne spojení. Keď sa technické problémy podarí vyriešiť a priame prenosy budú možné, všetci si ich budú môcť pozrieť na webovej stránke našej farnosti alebo v aplikácii Twitch. Teraz vám ponúkneme stručný návod. Po zadaní webovej stránky banovce.fara.sk kliknete na sväté omše priamy prenos, následne už len spustíte prehrávanie. V aplikácii Twitch zadáte do vyhľadávania videokanál 001, zobrazí sa vám fotka kostola v prípade prenosu jeho interiér a rovnako spustíte prehrávanie. Ak by ste nestihli jednotlivý čas svätej omše, respektíve nejakej pobožnosti krížovej cesty, adorácie alebo modlitby, korunky či ruženca, nič sa nedeje. Pretože aj keď sa práve nebude vysielať naživo, vždy posledný záznam bude možné si pozrieť z archívu. Priame prenosy svätých omší budú bývať pondelok až sobotu od 18.00 a v nedeľu od 8.30. Nová kamera nebude slúžiť len pri prenosoch omší, no aj korunky Božieho milosrdenstva, krížovej cesty a ruženca. Na stránke farnosti nebude chýbať ani informácia, čo sa kedy najbližšie bude vysielať. Samozrejme je tu aj skupina skôr narodených, ktorí možno nie sú až takí gramotní, čo sa týka internetu, tak sa chcem obrátiť aj na vás, na deti týchto starých rodičov, aby ste im pomohli a umožnili, ak je to len trocha možné, aj takýmto spôsobom byť spojený s farským kostolom a aj s celou farskou rodinou. Verejné sväté omše sú na teraz zakázané do 23. marca, kedy sa však kresťania vrátia do kostolných lavíc, sa teraz nedá povedať. Na teraz nemáme nejaké nové informácie, ako to bude po tomto termíne. Ak vás poprosím, aby ste sledovali televíziu, média, či ten zákaz potrvá k tomuto termínu, alebo sa ešte predlží. Blížia sa veľkonočné sviatky, ku ktorým neodmysliteľne patrí sviatosť zmierenia. Vyznávať hriechy sa však má prednostne v spovedniciach, ktoré sú opatrené mriežkou. Na tú treba dať priesvitnú zábranu, aby sa zabránilo šíreniu vírusu. Sme k dispozícii ľuďom ako jednotlivcom v tých ich životných duchovných potrebách. Tak ako máme aj z interných nariadení z biskupstva Nitra povedané, máme byť k dispozícii ľuďom, ak nás individuálne požiadajú o svätú spoveď alebo o sväté príjmanie, či nejakú inú duchovnú službu. V tomto sme otvorení pre každého, kto by nejakú túto pomoc potreboval. Treba sa s nami len skontaktovať najlepšie telefonicky alebo mailom na faru a dohodnúť sa na jednotlivých potrebách. Najbezpečnejšie a najrýchlejšie sa s kňazmi skontaktujete prostredníctvom mailu alebo telefónu. Ak by bolo potrebné vykonať pohreb, pozostali budú oboznámení, že poslednej rozlúčky sa majú zúčastniť s rúškami a v čo najnižšom počte. Veriaci, ktorí si katolícke noviny kúpovali v kostole Najsvätejšej Trojice, sa momentálne k svojmu obľúbenému periodiku dostanú v potravinách pri kostole.